Ahojte. Vítame vás v ďalšom videu. Minule sme otvárali, aký to bol? Tuším bubble tea. Bubble tea sa mi zdá a... A ešte je cute. Dobre, tak môžeš rovno miešať. Teraz dáme aj dve legá, takže. Môže. Tento čo tu stál? Je to Sakura Blind Box. Dobre, tak ja teda idem otvárať. A môžeme dostať Common, Rare a Legendary. A viete, sú 3 výbery. A podľa mňa... Bude to z Naruta, Strom, alebo... ešte... Reštika. Áno, hej. Ktorú milujem. A ja mám strašne rada akože sushi, ale mám strašne rada aj Naruto, lebo ho čítam. A tu máme You Have, takže ideme sa pozrieť. Legendary! Dobre, tak môžeme? Vyberiem si balíček. 2. No, sú len 2. A tu, no, predpokladali, je to Naruto z Naruto to Sakura! Ja to rada púškam potom, neviem čo to je. To je cute! A teraz tu máme druhý balík a podľa hmatu tam cítim nejakú servítku. Takže akože podľa hmatu buď to je nejaký tvrdý papier vykres, alebo je to, ale taký malý vykres. Lebo to už, to sme... Čo? Ja nechcem zastrihnúť, ja to radšej budem trhať. Ty si... To je servítka. Aha, ja som tam cítila servítku. A je to skladacia... Čo je to? Skladacia... Kresliacia tabulka? Áno, tu by asi mala byť tá vreckovka a tu by sa malo kresliť. No počkajte, idem pre nejakú fixku. To cool. To už vyrábala aj moja spolužička. Vlastne ľahko sa to dá vyrobiť. Toto nám prišlo, ale aj ja už som teraz skúsil vyrábať narutovské. A je tam vlastne nápis papieru na papieri a prelepený páskou. No, takže už som tu a idem skúsiť teda vymalovať teda to srdiečko, keď už som tam červenú. No, nejak sa mi... Trochu som vyšla a teraz to chcem dať preč. Tak, kde je tá servítka? Je tu. A teraz sa utrem. A nic tam není, takže... No, iba na servítke trochu. Takže, mne sa to celkom páčilo. Takže... OK, idem ja. Je ďalší pek a potom pôjdeme ešte 2 Lego. A ja si teda asi... Počkaj, hej, ja miešam. No, môžeš. Tennis Blind Box. Ak máte radi... Môžeme dostať Common, Rare, Epic, Legend. OK, let's go. Let's go opening. Len nezastrihni, prosím ťa. Dobre, dúfam, že som nezastrihol. To chodí na tenis alebo maratenis, nech napíše dole do komentárov. Balíček. Vidím, že je tam aj druhý. A... Není tam už asi nič, ne? Jak mám vedieť, čo som dostal? Není tam. Tak to je trošku problém. Ukáž. No nie moc trošku. To je to rovno niečo takéto. A je tam I love tennis. No, celkom pekné. A tu V druhom balíčku. je I love tennis squishy. A na druhej strane Je to isté. Počkaj, daj to sem. Ja to rada viem. OK. Tak, ideme na Lego. Ja začínam? Nie. Ja. Jaj? No pomiešaj mi. Hotovo. Počkaj, tak Hotovo. teraz vybereme tieto a môžeš mi zamiešať tie Lego. Hotovo. Nechce sa mi. Tak ja si zamiešam. Máš? Lego Mini z
boli zlaté. Dobre, takže nie je to limited edition a ideme otvárať. Hlavne to budeme aj stavať. Tu nie sú výbery, proste niečo náhodne dostaneme. A je to nejaký panáčik. Aha, no, tuším, je to z Harryho Pottera. Ja som to dala naopak. Kde tu? Aha, to je z Harryho Pottera, no. To je z Harryho Pottera. Tuším Dumbledore, no. Takže toto? Cool postavička. Áno, takže je dané. A idem ja? Môžeš mi zamiešať? Ja sa tiež nechce, ale zamiešam to. Dobre, možno dostaneš Limited Edition. Jedno vypadlo. Limited Edition. Dobre. Takže ideme. Si to takto prestihnem. Možno tam bude niečo veľké, či malé, ja fakt neviem. Ale malo by tam byť niečo veľké. Neviem, čo to je, fakt. Není tu žiadny návod, takže neviem. Ešte tam niečo je? Áno. Dobre. Dobre. Takto to vypadá. Dobre. Takže to má byť asi stôl, takže to je dobre. Akože takýto stôl mám v takom Lego Harry Potter kaštieli. Aha. Ale nie je tento. Ale podobný. Počkajte, tu niečo bolo také... Aha, tu je niečo také, počkaj. Tu je také niečo, ako keby želeť. To je nejaký pohár. Áno. OK, toto vlastne... Akože my sme kúkavali, strašne sme mali radi Harryho Pottera. Ale nejak ho už neobľúbujeme. OK. Šach! To je tu. A tu je ešte panák. Kde to je? Je tu. Tu máš. Tu není už nič. Mám. Dobre, tak pre dneskajšok by to bolo všetko. Takže dostali sme tu takýto šachový stôl, plagátik I love tennis, Dumbledora. Potom toto sme dostali v minulom. Ak si pamätáte. Tu Ano. máme Sakuru. A tu máme potom kresať tabulku Sakura. A ešte je tu niekde squishy tenis, ale ten som Áno, odhodil, takže... Takže pre dnešné video by to bolo všetko. Tak ahoj! A počkajte. Posledná otázka. Tešíte sa na Vianoce? Napíšte do komentárov. Ahoj! Ahoj! Tak v ďalšom videi. Čau!